Básnička a mystička. Sveta Gertruda sa narodila 6. januára 1256 v Durínsku. O jej rodičoch nevieme nič. Ako 5-ročná vstúpila do cisterciánskeho kláštora v Helfe pri Aizlebene, ktorý bol pravdepodobne miestom jej narodenia. V tomto kláštore zostala po celý život. Do opatery ju zverili opátke Gertrúde a jej sestre svätej Mechtilde, ktorá bola v tom čase riaditeľkou školy a učiteľkou noviciek. Gertrúda s obľubou študovala a modlila sa. Kedy sa stala mníškou, nevieme. Koncom roka 1280 doľahla na ňu hlboká kríza a mala pocit osamelosti a pokorenia. To trvalo niekoľko týždňov. Keď toto obdobie prešlo, definitívne sa rozhodla, že všetko vo svojom živote venuje len Bohu. Premena sa začala 27. októbra 1281, keď mala svoje prvé zjavenie, v ktorom sa jej zjavil božský spasiteľ v podobe mladíka. Prišiel ju potešiť a sľúbil jej spásu. O tomto všetkom píše Gertrúda vo svojom diele Zjavenia. Odvtedy opustila svetské učebné odbory a začala sa venovať výlučne štúdiu svätého písma, diel svätých otcov a teológie. Napísala niekoľko spisov, z ktorých dva sa nám zachovali: Zjavenia a Duchovné cvičenia. Často bývala chorá, no nesťažovala sa. Naopak, jej slová boli útechou pre mnohých. Dokázala zmierovať protivníkov, posilňovať bezbranných a tešiť zarmútených. Mala mnoho mystických zážitkov. Veľa sa modlila a bdela. Dobrovoľne podstupovala i pôst. Začiatkom februára 1288 ochorela a z tejto choroby sa už nedostala. Jej zdravotný stav sa začal pomaly, ale neustále zhoršovať. Nakoniec zomrela na ľadvinové komplikácie. Presný dátum smrti nevieme určiť. Bolo to možno 17. novembra 1302, kedy sa končia zjavenia opísané v jej knihe. Keďže v roku 1346 bol kláštor v Helfe zničený, zničili sa aj jej telesné pozostatky. Je jedinou svetou nemeckou ženou, ktorá má titul Veľká, ktorý oceňuje jej duchovnú veľkosť, mimoriadnu osobnosť, zázračné duchovné zážitky a mystické spisy. Do zoznamu svätých bola zapísaná v roku 1678.